Prednedávnom sme s chalami pri ránikách rozprávali o tom, aké ťažké je ráno vstať. Jeden si nachystá budík aj pol hodiny skôr, aby ešte vedel, že má rezervu. Ďalší potrebuje tých zvonení aspoň 5 alebo 6, aby naozaj vstal z postele. Nie je to úplne jednoduché ráno vstávať hneď na prvý budík. Pri inej príležitosti som na internete zachytil diskusiu a debatu o tom, že či sa mladí budú teraz viac tešiť do školy ako kedysi. A či sa budú viac tešiť chalani alebo dievčatá, mladí alebo starší. Iní zase viedli diskusie a debaty o tom, že keď už nemôže študent prepadnúť, tak na čo by sa vôbec mal učiť? Akú má vôbec motiváciu sa teraz takto pripraviť online? A na tohtoročnom diecéznom stretnutí mládeže sme mali spoločne uvažovať nad Ježišovými slovami: Mladenec, hovorím ti, vstaň. A pre mňa, predstavujúci celú tú situáciu, ktorú opisuje Evanjelium, mám pred očami ešte aj iné obrazy podobných ležiacich mladých. Mladých, ktorí sú na jednej strane živí a predsa mŕtvi. Mladých, ktorí sú poviazaní a neschopní vstať. Možno to poznáte. Mne sa nechce. A na čo? Čo z toho bude mať? Daj mi pokoj. Mňa to nebaví. Toto nie je pre mňa. A množstvo podobných vecí, ktoré pôsobia ako taký uspávací liek. Ako tabletka, ktorá človeka ešte viac usedí do toho gauča alebo vtiahne do tej postele. Veď na čo? Ale Evanjelium nám hovorí o Ježišovi, ktorý sa zastaví pri porednom zástupe, pozrie sa na toho mládenca a hovorí mu: vstaň. Je to Ježiš, ktorý tohto mládenca stavia na nohy. Je to Ježiš, ktorý mu vracia život a dáva ho ako dar jeho vlastnej mame. Je to Ježiš, ktorý neplače a nenarieka nad ním. Je to Ježiš, ktorý nevypočítava všetko to, o čo ten mladík prišiel a čo všetko nemôže. Ale je to Ježiš, ktorý ho stavia na nohy. Hovorí mu: vstaň. Vstaň a ži. A tak mám pre vás v duchu tohto obrazu a tohto slova jednu veľkú výzvu. Skúsme v tieto dni, keď je veľa vecí, ktoré nemôžeme, keď je veľa vecí, o ktoré sme prišli, keď je veľa vecí, za ktoré sa dokážeme skryť a zostať ležiaci, sediaci, či ja neviem, aký pasívny, skúsme prijať Ježiša ako toho, ktorý nás naozaj stavia na nohy. Skúsme tak dôverovať Ježišovi, že to bude on, ktorý bude pre nás príčinou mnohých konaní, mnohých služieb, mnohých odhodlaní a rozhodnutí, ktoré urobíme. Nebuďme chalanmi a dievčatami, mužmi a ženami, nebuďme ľuďmi, ktorí strácajú život, ktorí len tak zostanú ležať. Nechajme sa Ježišom naozaj postaviť na nohy a prežiť život najlepšie, ako vieme. A len život, ktorý slúži, stojí naozaj za to. A tak vám žehnám v mene Ježiša, ktorý kriesi najímskeho mládenca, aby ste boli v tieto dni ľuďmi, ktorí stoja na nohách a tak sa stávajú darom pre svoje okolie, pre svojich blízkych, darom pre tento svet. Ľuďmi, ktorí svoju dôveru v Ježiša naplňajú veľmi konkrétne, milujúc život v snahe využiť každý jeden deň, ktorý im Boh doprial. Lebo je to každé ráno, keď nám Boh znova hovorí: aj dnes, vstaň a žij.